Práve sypeme múč k čučorietkam, ktoré pred pár rokmi zasadili naši spolužiaci. Tieto čučoriedky sú malým kúskom zelenej skladačky, návratu biodiverzity do 2-hektárového pozemku, uprostred rozhorúčeného sídliska. Múč sme nekúpili. Jeho príbeh vám priblížime v reportáži. Naša škola sa nachádza v hlavnom meste Slovenskej republiky. Bratislava podporuje udržateľnosť a zelené riešenia. Aby mohla dať druhý život použitým vianočným stromčekom, vytvorila 730 ohrádok na izber. Cestou do školy sme si všimli, že množstvo stromčekov skončilo pri kontajneru. Tak sme im pomohli a preniesli sme ich do ohrádok a z ohrádok odstránili, čo tam nepatrí. Stihli sme to práve včas, aj vďaka nám dostanú šancu na druhý život. Išli sme sa pozrieť, ako to vyzerá na novoročnej múčovačke. Oni sa vždycky tak válali okolí smetiakov, my sme vymysleli také ohrádky, dneska dáme skoro 800 ohrádok drevených do celého mesta, aby ľudia dávali tie stromčeky tam, aby to bolo ľahšie, aby ten život toho stromu vlastne sa vrátil do pôdy. S tým mulčom, tak ako je pripravený, tak bude sa ukladať na povrch pôdy pod kríky, pod stálozelené kríky. Na čo je dobrý ten mulč, tak on vlastne udržuje vlahu v lete, lebo tým, že nasiakne tou vlhkosťou a vodou, tak vlastne zabraňuje jednak výparu a vysušovaniu tej pôdy a na druhej strane aj zadržuje tú vlahu. Sa rozloží a obohatí aj tú pôdu o organické látky. Keď ich posekáme na mulč, tak takto sa posekajú u nášho ďalšieho partnera a berú sa na výrobu nábytku, takže takáto drevotrieska sa vlastne potom dáva do takých dosiek, z ktorých sú knižnice. Spýtali sme sa verejnosti, ako využijú mulč. Tačina má na chate stromy a potrebujú vlohu. Mulč využijeme práve pre naše rastlinky, čo máme na balkóne, aby im nebolo teplo v lete. Hodíme ho na stromčeky okolo našej bytovky a zároveň to dobre vonia. Celé to je o tom, že akým spôsobom vieme využiť to obrovské množstvo stromčekov vianočných. Pre mladých reportérov pre životné prostredie Timotej, Simona a Diana.